Natália mala, myslím, že trošku taký rozporúplný rozhovor s maminou, asi kvôli Mesutovi. Mne sa veľmi ľúbilo. Áno, asi farmárka týždňa, keď spíš. Nie, aj tu je sluhovňa, aj tu som spala. Ináč neviem, čo sa na neho Stanka kámo uráža. Ja na tom nerozumiem, ja som bola v bordeli. Tak ale on dal 100 eur za to, že sa porozprával s prostitútkou, ktorá má 5 detí, ne? A tak podľa mňa jej to bolo lepšie, ne? On sa tam došiel len porozprával. Aj keď si myslím, že radšej túto debatu zvrtol, zvrtol do tejto roviny, že sa porozprával, keď videl Stanku, aké lebo už videl tú tvár, ne? A ako to smeruje, že Dori, toto si nemal začať, toto si nemal povedať. My sme videli, ako mala Natália také výčitky svedomia z toho, že vlastne Mesut bol možno že jediný na farme, ktorý nevedel o požiadaní o ruku v liste od Natálieho priateľa, expriateľa, neviem ako to majú. Vieš čo, za mňa to bolo strašne smiešné. Fakt, ja neviem, koľko má ten Natálii frajer rokov, ale akože niekoho požiadať o ruku cez list. Toto bola len malá ukážka a celú epizódu nájdete na markizaplus.sk.